Tak ahoj, vítam ťa na kanáli pre prácu a zábavu. Moje meno je Janči a dnes sa znovu pozrieme na ďalšie povinné vybavenie dielne. Kompresor Panthermax Airflow 103. Skôr ako začneme, daj like alebo dislike, ak sa ti video páčilo alebo nie, poprípade napíš komentár, ale hlavne zanechaj tu po sebe aspoň niečo. Ďalší kúsok do dielne, kompresor. Som vyberal na základe niekoľkých kritérií, nechcel som drahý stroj, pretože ja kompresor používam zväčša na ofúkovanie a plánujem aj nejaké to striekanie. Takže som v základe chcel veľký vzdušník s dvojvalcom pri tlaku 8 barov do 300 eur. To mi splnil práve tento Panthermax Airflow 103. V balení nájdeme užívateľský manuál, jedno plechové madlo pre jednoduchší transport, pretože celková hmotnosť dvojvalcového kompresoru so vzdušníkom 100 litrov je niekde okolo 75 kg. Dvakrát plastový filter, pretože sa jedná o dvojvalcový systém. Filter je bežne dostupný, teda vymeniteľný. Dvakrát sadu, v ktorej nájdeme jeden silen blok pre odvibrovanie podvozku, skrutky pre montáž a jedno koliesko, ktoré je po celom obvode pogumované a celkom pevné. Po odbalení kompletného príslušenstva som sa okamžite vybral do miestnej Mototechny kúpiť mazací olej. Bohužiaľ som sa ale predtým nepozrel do magického oka, v ktorom už je z výroby naliatý olej. Ide ho tam zhruba pol litra, pretože sa jedná o dvojvalec. Dizajn a spracovanie kompresoru Panthermax Airflow 103 so vzdušníkom 100 litrov je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni pri hmotnosti 70 kg. Je určite veľmi dôležitá ergonomia, takže tu nájdeme kovové madlo pre jednoduchší transport a je osadený samozrejme na kolieskach a zo spodu sú dva silen bloky pre zníženie vibrácií. Máme tu regulačný ventil s tlačítkom núdzového zastavenia, dvakrát manometer, teda dva výstupy na rýchlospojkách. Jeden z nich je možné zregulovať tlak na požadovanú hodnotu. Agregát pre výrobu stlačeného vzduchu je hnaný pomocou remeňového systému, ktorý je samozrejme pre bezpečnosť osadený v klietkach. Ženie ho elektromotor o príkone 2,2 kW, ktorý je samozrejme chránený aj poistkou. Je určený pre sieť 230 V, takže je samozrejme nenáročný na energiu a stačí mu 16 A istenie. Dvojvalcový agregát pre výrobu stlačeného vzduchu je schopný dávať pri 4 baroch 176 litrov, pri 8 baroch 112 litrov. No a maximálny sací výkon
je pozoruhodných 320 litrov za minútu. Je samozrejme vybavený aj ventilom na spodku vzdušníka pre odkalenie. V tomto momente je kompresor pripravený na použitie. Môžeš vidieť tlak vzdušníka je na nule. Vyskúšame, za aký čas doplní 100 litrov stlačeného vzduchu na 8 barov. Čas naplnenia vzdušníka s objemom 100 litrov trvalo to zhruba 3 minúty aj pár sekúnd na tlak do 8 barov. Mohol si taktiež počúvať veľmi pekný a kultivovaný chod dvojvalca, pretože otáčky elektromotora sú nízke, niekde okolo 950 a taktiež tá hlučnosť podľa môjho názoru na vzdialenosti zhruba 40 cm bola niekde iba do 90 decibelov, čo si myslím, že je dosť slušné. Som veľmi milo prekvapený hlučnosťou, tá je na vzdialenosti 5-6 metrov do 80 decibelov. Ja kompresor budem používať v tejto miestnosti, pretože už mám v strope naťahané pneumatické rozvody až na druhú stranu a môžem si to samozrejme ešte rozšíriť, takže mám tu 20 metrov vzduchového rozvodu, ktorý ešte budem rozširovať o jednu vetvu. No a kompresor bude uložený v tejto miestnosti, kde aktuálne skladujem malý Parksidík, ktorý je už na takúto dielňu naozaj veľmi málo. No a bude presne na tomto mieste a môžeš počúvať, tu ozvena nie je, takže tu sa ten hluk taktiež stratí a pohltí. Pre porovnanie veľkosti, môj starý Parkside v cene 150 € s 25 litrovým vzdušníkom, rovnako olejový systém, funguje dodnes a Panther Max so 100 litrovým vzdušníkom v cene 300 €. Kompresor teda bude v tejto malej miestnosti, kde mu bude určite fajn a ja budem mať od neho samozrejme aj pokoj, teda nižšiu hlučnosť. Zatiaľ mám pripravený iba jeden vzduchový rozvod, ktorý ide do stropu. No a tu môžeš počúvať aktuálne hlučnosť, keď je kompresor umiestnený vedľa v miestnosti, je niekde do 60 decibelov. V tomto momente mám prednú pneumatiku úplne spustenú. Tlak je na nule a kompresor je natlakovaný na maximum. Vyskúšame, koľko pneumatik dokáže nahustiť až po prvé tlakovanie nádoby. Začíname. Čiže fúkam tak na 2,4. Prvá pneumatika nahustená na 2,5 baru.
Aktuálne sa spustil kompresor, znamená to, že sme nafúkali dve pneumatiky z jedného objemu 100 litrového vzdušníka, až kým klesol tlak po dotlakovanie. Tak a máme tu záver na ďalšie vybavenie mojej dielne kompresor, s ktorým som hlavne pomer cena výkon kvalita absolútne spokojný. 100 litrový vzdušník v cene 300 eur, dvojvalec, olejový systém, 320 litrový sací výkon. Za mňa na moje potreby absolútne postačuje po odskúšaní a taktiež hlučnosť som celkom prekvapený, že na vzdialenosti do 1 metra pri tejto ozvene to bolo do 90 decibelov. No a ak ho zavriem do miestnosti, kde ho plánujem používať, je to tu, kde budem pracovať krásnych 60 decibelov, takže absolútna spokojnosť. No a taktiež český servis, dostupnosť náhradných dielov, pretože sú to bežne dostupné diely aj pre rôzne iné kompresory, takže nemám čo vytknúť. Jedine, že som ho dnes v recenzii nemal možnosť otestovať na nejakom striekaní alebo plnení, ale mohol si vidieť, čo dokáže, ako rýchlo sa naplní a aký dokáže udržať tlak pri nepretržitom odpúšťaní. Neklesol tlak vo vzdušníku pod 4 bary, čo je samozrejme určite fajn a dostačujúce pre množstvo pneumatického náradia. Takže ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!